Čaute kamaráti, ja vás zdravím pri ďalšom videjku. A dnešné videjko s Adamom. Okay. Dneska s Adamom chceme ísť preskúmať, máme tu dve také samoty. Je čo ísť tu po tých poliach, po tých lukách. Jedna je taká úplne, že malá. Sú tam nejaké len dva domy. A toto druhé je také väčšie. No a keby vás kamaráti také videjko zajímalo, my sme tam ešte neboli, takže nevieme ani čo nás čaká, čo nás neminie. Takže keď vás také videjko kamaráti zajímalo, zostaňte s nami a vychutnajte si to. Uprostred poľa, uprostred ničoho, kalínok plných chrobákoch. My sme vošli do takého malého lesika, tu sa nájeme. Bože, ja som hladný. Pekné miesto, nie? Chodia tu všade. Tu sa kde môžeme nájsť bratu. Hej. Adam už varí číňanskú polievku. Dneska bude Čína. No hej, ja tu mám klobásu a plnku. Takže zatiaľ sa jej môžeme dať toto, Adam. Štipe už? Ale fajná paprička je. Paprička je perfektná. Tu zobral domáce klobásy, plnku. Má toto doraz dobre a Adam bude mať aj čínu. Adam už má čínu. Dobre? No vidíš. Tu sme nechali pre ducha, ale Adam řekl, že keď ho bolia zuby, alebo keď nemá zuby, tam mu rozrezal, že by sa mu lepšie žúhalo. Dobre, takže najedený, ideme ďalej. No a tam je jedna, tam je to tá veľká samota. A tu by mala byť taká malička úplná. Úplne taká malá, úplná. Tu by mali byť len nejaké dva domčeky. Horu to je. Horu to ty. Hej. Še len bude, čakaj po tým slunku, tu jak pojdeme po tým poľu. Hopa. Kliščaky už behajú. A po mne. A po tebe vidíš, že som sa zachránil, bo som našol ho. To je také parádne kežmitko. Ale my sa potrebujeme... Môžeš lehnúť do kliščákov. Ale my sa potrebujeme dostať až tu za kopec. Aby sme našli tu jednu takú samotu. Ono je nedaleko od tej samoty, čo je tu.
Ten mi tu dáva dobré kapky. Hovorí, že tam vyzerá také, keby to boli ich pozemky. A ja hovorím, však jasne, však tam majú zahrady. A jak sa tam chceš dostať? A to neboj še, nechaj to na mne. O to, čo postaram ja. Nie? Idem tam. Ja tam nebudú mať obchod. Ale si zober, že za jakú rýchlu dobu, keď si zoberieš, že sme boli tam hore, tam sme stáli a už sme tu. Jak chudobní ľudia, tak kúkaj, aký domy to majú. Však dobre, však ak kto hovoril, že chudobní, alebo sa však normálni ľudia. Len proste, tam je taká samota. Sám by som išiel tak bývať, to majú tam kľud, pohodu. A ja im to zruším. Ty budeš narušiteľ? Rád. No a povedz mi, kde to tá samota je ďalšia. Ja neznám. Normálne, tu len samé poľa. To je taká kračina. Možno už buraná, iba na mapu ukazuje. Nie, môže byť zburané však to. Ale však toto je. Počkaj. Boju, vidno. Nie, to musí byť tak, kde tá jak. Možno za tým pojem, bo to je toto. No ale nevidím nikde také kračiny. Také by to malo byť, jak je toto tu. Hej, tak by to dalo tam. Možno to tu bude taká kračina, možno ešte to je taky tam dole. Nie, bo to ukazovalo. Alebo to môže byť že by to bolo za tým kopcom. Neviem, no uvidíme. Ale to by sme tiež si mysleli. Ideme ten kopec a keď budeme vidieť dole. Ideme, tak. Pozrieme mapu. Môže byť, že to je aj tam hore, no neznám, bo tu. A tu dá co ja. Tam vidím dačo. Tam je dačo. To môže byť toto, bratu, no. Lebo tuto ten smer nie je nič. A to sa ešte budeme mať čo vrácať potom, ale to bude asi toto. Dobre, ideme pozrieť. Tu je, kamaráti, toto je jedna taká samota, ja tam nechcem ísť. Nechcem tam otravovať ľudí. Ale tu fakticky uprostred ničoho. Doslova, že uprostred ničoho. Všade dookola sú len polia, nikde nič není iné, len polia sú tu všade. Aj za tým domom sú len polia. Takže tu je jedna taká samota, toto je dosť zaujímavé miesto. Ale určite super miesto, lebo sám by som chcel tak bývať, tak sám úplne v pohode. Človek má dokonalý kľud. Tu fakt, tu nepočuť ani auta z cesty, nič, nikto, nikoho neotravuje, za to tam ani nechcem ísť, lebo keď tam takto žije kvôli tomu, že tam chce mať pokoj a kľud, tak určite sa tam nebudem sačkovať a narušovať mu to. A ideme sa pozrieť na tú väčšiu samotu, čo sú tam viac domy, tamto je taká malá dedinka, tam si myslím, že to bude v pohode, lebo predsa tam je viac ľudí toto a hovorím, tí dotyční, čo tu žijú, alebo ten dotyčný, čo tu žije, neviem, nemám žiadne informácie ohľadom toho, keď takto dá človek, kľudne mi napíšte do komentára, celkom ma to zaujíma. Tak je tu z dôvodu asi, že chce byť sám, tak hovorím, nebudeme mu to ticho, tú samotu, ten kľud narušovať, Adam? Dobre, takže my sa potom presunieme na iné miesto. A máme čo ísť po tých lúkoch tu. A tu je tá druhá samota. Tiež taká úplne maličká dedinka, alebo osada, alebo jak by som to nazval, neviem. Tá samota. Taká je to. Jozefova samota, alebo pustatina je tam na Google Maps napísané, ani neviem. My som musel to pozrieť, ale pár domčeky tu sú. Tu poď, Adam, tady pôjdeme.
Tam hore je železnica. Nevidím, čo natáčam, aha. A to čo nosí? Čo nosí? Auto. Hej. Auta tam sú. Kde to je? Vidíš? Auto. Radu. Hej. Prepravujú. Ti poviem presne, čo nosí. Znáš, čo nosí? No. V tých nezbedníkoch, jak si ty, keď budeš planita celú dnešu, tam heď pôjdeš. Bojíš sa? Nevieš? Neviem, čo tam mám čakať. Nevieš, čo tam máš čakať? Hlavne tam nerob prudké pohyby. Jasné? Som. Tak. Kľudne, pomaly pôjdeme. Žiadne prudké pohyby. Dobre. Behať môžem? Ne, beh je prudký. Behať môžeš jedine vtedy, keby sa ulapila hnačka, bratu. No. Dobre? Jak se pricišne, vtedy môžeš utekať. Tak se do krakoch. Alebo pôjdem zakopať. Tak. Aha. Kade pôjdeme? Tou cestou alebo tou? Ja by som išiel táde doprava. Som. Tak. Aby si tam. Tak ticho tam a ja pojem táde. To bude reči. Nie, to nie je reči. Hlavu diviaka. Hej? Dobre. Čo? No poď, brat. Čo? No si zoberte, že tam tá samota je tam. Uprostred ničoho. My sa teraz tu musíme pretrepať cez tú oraninu. Až tam do lesa. Takže nebude to ľahké, Adam, toto. Tu po tej páľave teraz. Ale musíš sa schopiť a ísť. Kde zmizol ten vtáčik? Zajímavé zvuky vydáva. Ešte máme co ísť, bratu. Strašne zle sa potom ide. A strašne horúco je. Sa teším, keď vojdem do lesa, lebo koniec. Tyho sa cítim jak na Sahare.
Že tu cítim jak na Sahare. Konečne sme už došli do lesa. Teraz sme sa dobre napili a teraz musíme vychladnúť, lebo úplne mám prehraté telo. Ja si otvorím babovku. Babovku? Máš hlad? Daj si, jasné. Daj si, kľudne, máme čas. Musíme ochladiť sa. Čo, nechceš veľa? Nie. Kľudne jedz, bratu. Môžem otvoriť náš pad. Nemá, to je jedno. Potom si ju prehodíš. Ja prerežať. Tak. Je to už keď tak teplo, za to čo skoro aj huby začnú rozsypať. Tešíš sa na zber hub, bratu? Čo? Či sa tešíš na huby? Hej. Budú huby podľa mňa. Bo prehánky bolo. Hej. No, no. Doraz to začne, neboj nič. Nebudú veľa. Pozrite, aká krásna zeleň tu je, však to je neskutočne, jak maľované. Nádherné to tu je, neádam. No. Krásne dačo. Jaký parádny terč som našol. Preto musím si tam hodiť nožik tajak. Toto by mi nedalo. Á, paráda. Adam tam nechal babovku pre bubakoch. Ale tu sa pozrite, aké pekné tie farby. Tam je svetlozelená, tu tmavozelená, nádhera. Krásne to tu je. Aj krásny les úplne. Tu tak večer len sadnúť a len s termom číhať. Úplná pecka. No dneska sme sa za to nachodzili, bratu, daj pokoj. A ešte kým prídeme domu, tak aj. Ešte to bude. Opa. Zaš do kopca, Adam. Potom onem. To furt do kopca, dolu. Do kopca, dolu kopcom. Hore dolu. Dúfam, že ideme hore a tam ďalší dolu. Ja dúfam, že nie. Potom nazad. Nesranduj ani. Šlapeme furt do kopca. Hneď trasa. Už je dostať už na nejakú cestu. Za nami už hrmí jak svinia. Blíži sa búrka, takže musíme sa čím skôr dostať domov. Len nohy už neposlúchajú, bo dneska toľko sme už prešli, že koniec. Škoda, že som nezapol GPS-ko na hodinkách, že by nám ukázalo. Ale dneska vratu masaker. A horúco je fest. Je taká cestička. Tak pôjdeme po nej, uvidíme, kde dojdeme. Takže búrka sa blíži, kamaráti, my sme to parádne stihli s Adamom. Už konečne máme čo piť, dokonca máme tu aj čo jesť.
Takže sa najeme, napijeme fajne. Tu je beloba biela, belosť. Najhorší taký úsek bol, jak sme boli asi na tom poli, to tá oranina tam, tak to koniec, bo tam tak slnko peklo, že to bol fakt masaker. No, máme za sebou nejaké 17 km, takže našlapali sme sa celkom dosť. Ale dobre, to bolo taká dobrodružná cesta. Boli sme konečne v takých miestach, kde sme ešte neboli. Hlavne Adam, nie? Ja som tam tie mesta len tak pozoroval z diaľky. Hlavne tú samotu, čo sú tam len čo tam boli, tie dva domy. No a fakticky čo? Adam hovorí, že toto video končí. A že tak, jak Adam hovorí. Toto videjko, kamaráti, končí. Dúfam, že sa vám páčilo aj také, ale čoskoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!